Každý si je tvorcom vlastného šťastia. Avšak čo väčšina detí sa môže oprieť o zázemie rodiny, pre mladých z detských domovov je pripravená štátna podpora v výške približne 850 eur. O problematike odchodu a osamostatňovania sa diskutovalo na konferencii organizovanej nadáciou pre deti Slovenska. Dostali niečo, čo na nejaké ošatné, niečo dostali ako taký ten odchodné, hej, to znamená, toto je. S tým, že buď to oni teda rýchlo stratili, alebo to povymieniali, alebo sa rozkotuli veľmi rýchlo peniaze, či tým pádom tie ľudia sa veľmi rýchlo dostali do stavu, že teda nemali kde ísť a veľmi často končili. Ono vždycky bolo kľúčové, že koho stretli ako prvého v tej kríze. V detských domovoch sa nachádza sotva 1% sirôt, zvyšok teda má svoju biologickú rodinu, no aj napriek tomu sa podľa štatistík až 85% odchovancov nepodarí dostať do života. Čiže v minulosti sa dieťa bez nejakej veľkej prípravy buď išlo na nejakú slobodárku alebo niekde, alebo sa vrátilo do starej rodiny. A to boli obrovské chyby, čo sa robili. Tam dieťa bez prípravy išlo a buď sa teda tam úplne zlyhalo, alebo sa ušlo odtiaľ, alebo za chvíľku bolo také isté, ako bola tá ostatná komunita. Zmierniť odchod z domova a pomôcť osamostatniť sa má projekt Domov na polceste. Slúži ako prechodný pobyt na ceste k vlastnému bývaniu, a to nielen pre odchovancov, ale aj deti zo sociálne slabších rodín. Nevhodné bývanie ohrozených skupín môže spôsobiť ich izoláciu až vylúčenie v segregovaných getách. Jedným z obyvateľov Domova na polceste je aj Kristián. Ja som flakal jednu školu, flakal som druhú školu a potom mi prišla taká možnosť. Moja mama išla do Čiech a ja som ostal tu, som sa pripojil do toho projektu, som išiel do toho bytu. To teraz by som čo bol, nejaký flakač. Okrem vhodného bývania a pracovných príležitostí podstatným faktorom pri presadzovaní sa v živote sú osobnostné predpoklady. V tom ranom detstve, ak zasejú do života nejakú neistotu a zasejú to, že ste vlastne čo nechcení, alebo že ste nejakým spôsobom nevyrastáte v rodine milúcej, tak to vám sprevádza celý život.